Deduško, čo je najdôležitejšie v živote? Ako to? Ujko, čo má najväčšiu cenu v živote? Ja neviem. Neviem. Čo má cenu? Ja neviem. To ja som sa neučil. Ja neviem. Som zabudla. Keď som už stará, hlava ma bolí, ja už vám neviem povedať. Zavarené uši mám. A nejedí dobre. Na čo ja to viem? Ja som učená, ja som do školy malo chodila, ja to neviem. No veď, keď som bola mladá, pravda, že som bola len lepšia ako teraz, no. No na čo? No čo? Je to takú, ani človek nevie na to odpovedať. Povedzte mi, čo má v živote cenu? V živote cenu?